Dobrý deň, tak už sme tu zase pri tom, takže ideme hlasovať a už od teraz volajte na toto číslo, ktoré už máte na obrazovke 0800 103 2 5432. Hlasujte už od teraz a klikajte na www.tmusicchat.sk alebo CZ. Hlasujte už od teraz. A zatiaľ môžete aj volať, kto bude náš host významný. Na toto číslo 0800 103 5234. Nech sa páči. Prosím, tu je Evka. Evka, tak? Vieš, kto už príde k nám ako významný host? Ja si myslím, že asi má prísť Katarína Knechtová. Prepáč, Evka, ale to nie je správna odpoveď. Ďakujeme ti. Telefonujte ešte to vždy. Prosím, tu je Adam. Adam, aká je tvoja odpoveď? Tak ja si myslím, že asi má prísť Pussycat Dolls. Prepáč mi, Adam, ale to nie je správna odpoveď. Ďakujeme. Prosím. Tu je Mária. Majka, tak? Majka, čo si myslíš, že kto príde? Ja si myslím, že príde Araš. Nie, ďakujeme ti, ale to nie je správna odpoveď, Adam, Majka. Takže. Prosím. Takže. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu je Katka. Katka, aká je tvoja odpoveď? Ja si myslím, že má prísť Alexander Rybák. Nie, Katka, nie je to správna odpoveď. Prosím vás, volajte iné na to číslo. Prosím. Dobrý deň, tu je Felicita. Felicita, tak dobrý deň. No tak aká je tvoja odpoveď? Myslím, že Pink. Áno, je to správna odpoveď. Vyhrávaš od nás pekné tričko od TV Music Chart, od Očka a peknú šiltovku. Gratulujeme ti. A ešte skade si? Z Košic. Dobre. Tak, z Košic Felicita, super. Pošleme ti, áno? Ďakujem, dovidenia. Takže už sme uhádli, takže to bude Pink. Takže, a teraz budeme hlasovať, kto je prvý. Takže, prvý je Alexander Rybák, Fertej. Gratulujeme. Druhý je Arash Always. Gratulujeme. Tretí je Pussycat Dolls Hash Hash. Štvrtým je Lauren Falls feat. Erika T. Explosion. The world will note that the first atomic bomb was dropped on. Štvrtom je Katarína Knechtová v tichu. Gratulujeme. Piatým je Pink, Please Don't Leave Me. Šiestým je Lily Allen, Not Fire. Siedmým je Beyoncé, Hello. 8. je Milo Aya Technology.
9. je Kelly Clarkson, My Love Was With Me. 9. je Kelly Clarkson, My Love Was With Me. A posledným je Jason Mraz, Lucky Witkovi. Takže my už sme hlasovali a teraz kto vyhráva od nás peknú Toshibu a tým je Dušan Kovács Košíc. Gratulujeme, ďakujeme. Ten už vyhráva peknú Toshibu a ďalších troch o chvíľu. Takže trička od nás dostávajú T-Music Chart títo traja. Peter Kozmáň z Bratislavy, gratulujeme. Jozefína Malčeková z Starej Ľubovne, gratulujeme. A ešte Miloš Páľo z Vyšnej Sietnice, gratulujeme. Takže títo traja vyhrávajú. A my už privítame nášho hostia Pink, ktorý sa naučil po slovensky a je to veľmi dobré, takže gratulujeme. Tí, kto vyhrali peknú Toshibu a hlavne pekné izby. Takže gratulujeme. A ku nám už prichádza Pink. O chvíľu. Prečo nevyužívate naše služby na TV Music Chart? Len klikajte už teraz hneď na www.tmusicchat.sk alebo CZ a pesničky už máte len za 39 kč a 0,63 eur. Hneď volajte. Takže, my už sme tu zase, no a prichádza k nám Pink. Tak, ahoj Pink. Čau. My sme už o tebe počuli, že už sa učíš aj po slovensky, vieš, krásne. Myslím, že viem a dúfam, že sa aj budem ďalej učiť. Chcem tu bývať. To je fakt dobrá správa, pretože naši diváci sa už na teba určite tešia. No a k tomu bývaniu, kde by si už chcela bývať? No ja myslím, že v Košiciach. Tak to je veľmi dobré, fakt. Myslím, že hej. Vieš čo, my sme čítali v časopise, že tieto, ako sa volajú, tetovania si už ani nepočítaš. Vieš čo, ani nie, už si nepočítam. Prestal ťa to baviť? Myslím, že áno. Ako si sa tak dobre naučila po slovensky? Ja nechápem, veď slovenčina je strašne ťažká, nie? Tak ja myslím, že je strašne ťažká, no ale ja preto urobím fakt všetko, aby som sa naučila. Ja som taká, že ak niečo si musím zobrať dole, ja to aj musím splniť. Tak to si veľmi dobré dievča však. Myslím, že áno. Takto. Chcela by si mať bábätko a aj manžela? Chcela, ale ešte nie teraz. Teraz chcem si budovať kariéru. O babetko myslím, že by som mala mať, keby som sa o rok tak. Pretože myslím, že o pol roka sa už presťahujem na toto Slovensko, či do Košic. Tak, blahoželáme ti. Natočila si veľmi peknú pesničku Pink Sober, ktorú už teraz počúvame. Je veľmi krásna. Ako vieš, také krásne pesničky. Ja sa musím na to hlavne veľmi zamerať, aby som to mala precvičené a hlavne musím na ten klip, ale klip mám strašne hrozný, takže to si radšej ani nepozerajte, strašne hrozný. Nechcela som takýto natočiť, ale viete čo, musela som, kariéra je kariéra, nie? Áno, takže
by si mať chcela? A už máš aj preteľa? Áno, mám a už sme si aj vydiskutovali, že babetko budeme mať až o rok.